Tak vítajte pri ďalšom videu. Dnes si dáme 5 boulderov a budem sa ich snažiť dať na prvý pokus. Vyzerá to celkom akože na to, že je to 7A, tak to z dola vyzerá celkom ľahko. Ťažké. Jo, takže dám si 5 boulderov. Začnem, že 6C, 6C plus, 7A, 7A plus a 7B. Boulder 7B sa mi ešte nepodarilo dať na prvý pokus, že bude to dnes moja premiéra, takže uvidíme, že či sa mi to podarí. Takže dáme si nejakú rozcvičku a ideme na to. Začneme boulder číslo 1, 6C. Dáme si to poradne vyčistiť. Ťažké. Tento štart je taký dynamický, že musíš ísť vlastne skok, pravá ruka na ten maličký krimp a ľava takto, takže cak. Ten chyt je perfektný, takže keď tam dojdem pravou rukou, tá ľava by už mala byť v pohode potom, uvidíme. Potom spojiť ruky, pravá ruka, vyzerá to celkom akože na to, že je to 7A, tak to z dola vyzerá celkom ľahko, uvidíme. A tak vždy je to takto, že vyzerá to ľahko, ale potom sa presvedčím sám o opaku.
kúzda. Boulder 7B dať na prvý pokus je veľmi ťažké, zatiaľ to nie je v mojich silách. A ako som spomínal, ešte sa mi to nikdy nepodarilo. A takisto to stane aj po dnešku, bohužiaľ, ale som spokojný, že som dal tú 7,5 na prvý pokus. Síce bola trošku ľahšia ako tie klasické 7,5, ale to vôbec nevadí. Som spokojný a beriem si ju. Je to zaujímavý tréning, určite by si to mal zapojiť do svojho tréningu, že prísť do gymu, dať si nejakých 5-10 boulderov, skúsiť to na prvý pokus. Napíš mi do komentára, že či si to skúsil, že či ťa to baví, koľko boulderov si bol schopný dať na prvý pokus za jeden tréning. Takže to je vlastne aj všetko pre dnešné video, takže díky, že si to pozeral. Daj odber na tento kanál, like, comment, support a vidíme sa na budúce. Ahoj.